Vypálený raj a vypitý čaj. Umiera sen, rodí sa deň, utonutý v šere chodby svetlo celivo strieda tieň, precitáš a si tu preň. Už iba 7 minút rána stíhaš minúť a vkráda sa smútok pohnútok, poletí jak vločky zimou, jak Rómeo s inou, a v tónoch klavíra Elvíra vo víre nerestí, nič dobré nevestí. Pištia ti všetky píšťalky duše, hodiny už netýkajú, ale bežia vesmírom. Diaľka, tvoja nočná mora, chlad pláni ani za nič, protiprúdy snov zrada, čo má rada, lavíny fjordov, južné ostrovy, tieseň diaľav života nicota, ťa zrazu až tak nebolí. My stroskotanci na stránkách všedných dní, hmlí vzduchu. Myhajú sa obrázky, jak v hlave otázky. Polietať si na tónoch noci a hoci, život ešte neumrel. Dýchaš vietor, spievaš pieseň mora, nevieš presne ktorá. Sny a bolesť úbohého mudrca dotieravá všednosť karnevalových panákov. Lstivý ako zle naladený klavír tráviš čas pod kamenným múrom, prázdno istoty, špina čistoty. Voláš bohyne, tie pošlú ti mŕtve vtáky a možno staré knihy svätyne. Možno príde a možno ani nikdy neodišiel. Sme otrokmi svojich tiel, ak by si tak chcel. Na krídlach luny šplnkocú hviezdy, zdá sa, že vybuchneš a nikdy tomu neujdeš. Stúpaš po chodníkoch do oblakov, chvíle plynú jak dym z cigariet. Staronové konfety zím rozplynuli z plyn. No tak zmier sa s tým.